Ahojte, ja som Marek z motoparkovanie.sk a poďme sa pozrieť, ako to u nás vyzerá v garáži. Na tejto strane môžeme vidieť už dve motorky, ktoré sú naše. Každá motorka má svoj držiak na prilbu, potom tu nájdeme vešiak na oblečenie, poličku na ďalšie veci, či už na ďalšiu prilbu, alebo na rukavice, na nejaké oblečenie. Pri každej motorke sa nachádza zásuvka 220, čiže dajú sa nabíjať motorky s nabíjačkami, ktoré poskytujeme aj my, alebo môžete si doniesť vlastnú. Potom taktiež tu môžeme nájsť bezpečnostnú kotvu, ktorá je zakotvená v zemi. A tam si môžeme teda zamknúť motorku cez reťaz. Ako môžete vidieť, teda hej, je tam nabíjačka. Ďalej, čo tu môžeme nájsť také spoločné, čo bude aj samozrejme pre vás, sú regále, kde hore nájdeme výborné knihy od cestovateľov Iana McGregora a Charlieho Bormana. Potom sú tu aj nejaké katalógy motorkové, slovenské. V tejto poličke, čo sa bude pravidelne obmieniať a doplňať, sú prístroje ako napríklad kompresor na fúkanie pneumatik 220 a 12 V. Potom tu nájdeme nejaké čistiace prostriedky, či už na prilbu, na reťaze, pásky, keby bolo treba. Taktiež tu nájdeme plachty na motorky, keby ste nemali vlastné, tak vieme poskytnúť. Čiže každý z vás má jednu takúto dvojpoličku, kde si môžete odložiť svoje veci.